Že na takúto vaničku, aby si vyrobil, budeš sa hrať na prváčika a budeš robiť vejárik z masného pečicieho papíru. To znamená, že takto budeš ešte potrebovať motúzik a ideš do zbobnutia až do konca. Prekladáš, hej, na vejárikový spôsob dĺžku, alebo respektíve tú vaničku, takú, aké máš tie kuracie prsíčka. Takže toto je ono, my to máme na nejakých 20 cm, tuto spravíme jeden takýto výtvor. Ako máme takto tú lodičku vyviazanú, tak tieto konce odrežeme, aby nám to zbytočne nezabieralo miesto. A teraz ho rozprestreme, hej, do nejakej takejto podoby, a kde budeme potom dávať to prsíčko s ostatnými surovinami a ingredienciami. Takže takto nejako naplníme, hej, začneme rovnomerne a uvidíme, kde nás to dovedie.